čaute, sme na prechádzke, takto Torino. A by som vám chcela povedať, že dúfam, že sa vám aspoň trochu páčia moje videá. A tak, že by som proste bola rada, keby ste mi napísali treba nejaké nápady a názory do komentára, aby som vedela ešte, čo mám zlepšiť a ako ísť ďalej. Hej, Torino už je nejako na odchode. Hej, bože, zacúfalo tu zase do mňa. No a by som bola rada, keby ste mi dali vedieť do komentára. A každý like poteší. A tak proste, ja neviem, by som chcela, aby ste ma niekde zdieľali a by som získala viac ľudí. Ale samozrejme chcem len povedať, že to robím preto, lebo ma to baví. Takže dávam tie videá preto, lebo ma to baví dávať. Aj fotky na Instagram, alebo tak celkovo všetko. Aj edity. Robím, lebo ma to baví, takže dúfam, že raz to bude lepšie. A zlepšujem sa a získam viac ľudí, ktorým sa to bude páčiť. A tak. No a to by bolo asi tak na dnes. Som sa rozhodla, že dnes dávam toto kecacie video. Neviem, či sa vám páčia tieto kecacie videá, minulé mali tuším nejaký úspech. Takže dúfam, že hej. A tak, všetko mi napíšte, prípadne mi pošlite treba z nejaké tutoriály, aj som si už pozrela nejaké, takže aj to mi prípadne napíšte. A tak. No, to bude na dnes všetko. Ale väčšinou sa snažím dávať ináč buď výlety, alebo nejaké miesta, kde ideme a tak. Čaute!